Sme tu dnes na baške u Maťa, aby sme vám sprostredkovali nejaké triky, ktoré skúšame na trampolíne. A aby sme vám, tým, ktorí sa snažia učiť nejaké nové triky, aby sme vám ukázali, ako na to. Pomaličky nám začína sezóna, v podstate aj preto sme sa dohodli, že natočíme nejaké trik tipy, lebo v podstate aj dnes je už pomaly 20 stupňov. A vlek je v podstate, dá sa povedať, pripravený, riešia sa nejaké posledné veci pred sezónou, riešia sa nové prekážky, sponzory a tak ďalej. Takže všetko sa to veľmi rýchlo blíži. Tak sme mali pocit, že treba nejak vás motivovať a nejak vás vyhecovať novým trikom, aby sa to celé niekam posúvalo. A tak, takže kvôli tomu. Takže užite trik tipy, nech sa darí. Jo! Takže čaute všetci, žiaci, budeme sa učiť 360 show it. Takže ako na 360 show it na X-skate? No, základom, ako všetci ste viete, je ollie. Pomer sily zadnej a prednej nohy asi tak 80:20. Čiže 80% je na zadnej nohe. No a sledujte a učte sa. Veľmi dôležité je mať postavenie nôh na skate, takže predná noha, táto, je tu, ktorá je kolmo na skateu, a zadná noha je úplne na konci, s tým, že špičku máte vytočenú smerom doľava, aby ste sa pekne vedeli o vzduchu oprieť o špicu a roztočiť všetko. Čiže prednou kopete dopredu, zadnou za seba. Čaute Evils, teraz ja po Maťovej inštruktáži vám ukážem ako na frontside show it. Takže je to jeden zo základných show-itových trikov, myslím si, že po backside show ite je asi ďalší trik, ktorý by si sa mal učiť. V podstate spočíva v otočení dosky pod nohami o 180 stupňov cez frontside, takže zadnou nohou to kopeš cez špičku do frontsideu, takže pred seba. Nohy na frontside show it by si mal mať zhruba takto, ako keď robíš väčšinu show-itových trikov, v podstate tam sa nejak postavenie noh nemení. Zadná noha čím viac vzadu, aby si to dobre roztočil. Predná noha zhruba niekde tuto. No a potom stačí už len vyšťať si ollie, lebo to je základ, a skákať. Vo vzduchu sa snažíš sledovať stred dosky a keď je doska vo vzduchu otočená už tak ako potrebuješ, tak sa ju snažíš chytiť v podstate nohami a dopadnúť. Ďalšia lekcia bude backsideový big spin, čo je vlastne zmes 360 flipu, 360 show itu a backsideového body variálu. Takže postavenie pri backsideovom big spine je to isté ako pri trojkovom show ite, vpredu, zadná noha vytočená, špička doľava a môžete skákať. Takže backside big spin je zmes dvoch trikov, a to je 360 show it a backsideový body variál. Ďalší trik, ktorý sa vás dnes pokúsime naučiť, je frontside big spin. Je to kombinácia dvoch trikov, a to frontside 360 show itu
a frontside jednotky v podstate. Takže spočíva v otočení dosky cez frontside, tak ako keď som hovoril o frontsideovom šovite. To isté takisto nohy, takisto to roztačaš hlavne zadnou nohou a keď sa ti už doska točí 3 šede, vtedy ty prechytávaš ruku a točíš nad ňou frontside 180 telom. Takže je to jeden z tých ďalších náročnejších trikov. Čo sa týka big spinov, je to základný big spin a najjednoduchší. Takže ak zvládaš šovity, tak si myslím, že pomaly sa môžeš hecnúť aj do toho. Nohy takisto ako na šovit. Dôležité je chytiť si zadnou rukou hrazdu, aby si ju držal obidvoma rukami. Potom sa ti bude ľahšie otáčať do frontside telo. Teraz prejdeme do next levelu a to trikom kickflip. Takže zabudnite na všetky veci, čo ste sa učili na šovitových veciach, teraz to je nesmysel. Základ je ollie a potom, keď si správne rozostavíte nohy, zadná noha je pekne kolmo na dosku, prednú nohu si stiahnete do polky skateu s tým, že špičkou sa budete opierať o stred skateu, čiže niečo vám bude trčať v petách. Jemne ju vytočíte nohu a skáčete. Ako kúpať flip? No, veľmi jednoducho. Keď máte správne rozostavené nohy, ako mám ja teraz, tak potom stačí robiť len ollie, na ktorom sa musíte teda fakt snažiť. A keď vyskočíte, tak prednú nohu hneď ťaháte dole do strany a potom sa vám späť pretočí do flipu.